Narcistické osobnosti sa rozúria, keď sú prichytené pri klamstve. Keď je narcista prichytený pri klamstve, neprizná, že klame, ale bude sa snažiť zhodiť obeť svojej lži. Nie je to preto, že by sa cítili zle kvôli tomu, že klamú. Je to preto, že nedokážu zniesť, keď niekto spozná a uvidí vadu v ich charaktere. Nie je to o pocite viny alebo hanby narcistu. Je to o tom, že nemajú pod kontrolou, aký obraz o nich majú vytvorení ľudia. Nevadí im, že sú klamári. Vadí im, keď sú vnímaní ako klamári. Pretože oni nevidia potrebu akokoľvek sa meniť. Ak máš problém s ich klamaním, tak pre nich si ten problém ty. Nič narcistovi nevadí viac ako to, že ho odhalili. Ale nie preto, že by sa hanbil. Ale kvôli tomu, že stráca kontrolu nad dojmom, ktorý chce, aby si o ňom mal. Keď je prichytený pri klamstve, aj keď poskytneš jasné dôkazy, narcista nemá zábrany vyvolať v tebe pocit, že si blázon, aby si sa cítil ako zlý človek a začne byť tak bojovný, že nakoniec ustúpiš a ten boj vzdáš. Odmietajú priznať klamstvá aj vo svetle tvrdých dôkazov. Narcisti sa necítia zle, keď sú prichytení pri klamstve. Uhrajú to tak, aby si sa ty cítil zle kvôli tomu, že si ich prichytil.